Generálka na Hlinka Gradskej Kabe za vami, aká bola z tvojho pohľadu? Tak myslím si, že bola dobrá, len škoda toho výsledku, ten vždycky zamrzí, keď prehráme. Bol to zápas proti USA, bola to aj taká trošku špeciálna motivácia, možno pred tým turnajom sa lepšie navnadiť na jeho začiatok? Tak áno, lebo však nie každý deň hráme proti takýmto tímom a myslím si, že to bola dobrá previerka pre nás, pre celý tím a myslím si, že sa z neho poučíme. Od začiatku veľká bojovnosť, aj charakter v týme, to sú tie aspekty, na ktorých sa dá stavať aj smerom k začiatku turné? Tak áno, určite áno, takže myslím si, že na tomto treba stavať, ešte premieňať šance a bude to OK. Na druhej strane, čo možno treba vylepšiť okrem tých šancí? Tak štruktúru v obranom pásme podľa mňa, lepšie si držať hráčov a hlavne premieňať šance, lebo bez gólu nevyhráme. Pondelok Švajčiari, ostrý štart do turnaja, majú veľmi kvalitný ročník hráčov 2006, akú máš s nimi skúsenosť? Tak raz sme s nimi hrali vo Švajčiarsku na turnaji ako 17 a tam sme s nimi podľahli, ale myslím si, že je to nový zápas, takže ideme do neho zvíťaziť a jedno, kto to je. Vyzerá to tak, že v Trenčín bude žičlivé prostredie pre Hlinka Gradský Cup, už dnes na tom prípravnom zápase bola veľmi solidná návšteva, bolo cítiť divákov z tribún? Tak nás to veľmi teší, že tu bolo toľko ľudí a myslím si, že nám to môže len pomôcť, takže sme za to veľmi radi. Luka, ako si spokojný s tým prípravným zápasom, ktorý ste odohrali pred štartom Hlinka Gradský Cupu, aký bol USA super? Tak myslím si, že boli kvalitní super, ale úplne v pohode sme mali na nich, len musíme premieňať šance a tam to všetko začína, musíme dávať góly a ak nebudeme dávať góly, tak nebudeme vyhrávať. Bolo z vás cítiť od začiatku veľké odhodlanie a motivácia a ono asi hrať proti USA je samo o sebe motivácia, čo povieš? Hej, tak určite je to veľká motivácia, je to veľká krajina a určite hrať s nimi je to proste veľký zážitok a myslím si, že fakt môžeme urobiť všetko na tomto turnaji, ak budeme hrať ako dneska, len treba dávať tie góly. Pre teba dosť dôležitá úloha v týme, aj veľká rola dnes, aj veľká porcia času, ako to vnímaš? Tak ja sa snažím využiť každú sekundu na lade, čo najviac ako môžem a budem robiť všetko preto, aby som hral čo najviac. Pondelok Švajčiari, hrali ste s tým ročníkom 2006 už v 17, aj ty si s nimi odohral nejaké zápasy, ako máš s nimi skúsenosť? Tak zatiaľ, čo sme s nimi hrali, sme zatiaľ každý zápas bohužiaľ prehrali, ale myslím si, že teraz určite budeme mať na nich veľký ako keby náboj a ak budeme dodržiavať veci, čo sme si povedali, tak máme na nich.